Dnes vám ukážem, ako ja pracujem s mojím dekoltom, pretože dostávam naozaj veľmi veľa otázok od vás, niektorých, že ako to robím, že mám taký krásny vypnutý dekolt. Dekolt je naozaj to, čomu sa ja venujem od začiatku, ako som vlastne začala produkty Mary Kay používať, keďže som vám už spomínala, že som mala dosť zdevastovaný práve tým, že som sa opaľovala a slnečnú alergiu som dostala na dekolt. A vďaka vlastne produktom a starostlivosti o moju pleť, kde som našla vhodné produkty a prípravky, ktoré mne naozaj veľmi pomohli spevniť a naozaj vyživiť tú moju pokožku a tým pádom už môžem vlastne krásne po slniečku chodiť, bolo aj to, že vám ukážem dnes jeden absolútne rýchly spôsob, ako si viete dodať vašej pleti veľa hydratácie. A je to práve týmto našim regeneračným hydratačným tonikom. Regeneračné hydratačné tonikum ja milujem, ja by som sa v ňom naozaj kúpala, ale čo robí? Dodáva našej pleti okamžitú hydratáciu, vyrovnáva pH v našej pleti a je naozaj vhodný aj v lete. Veľmi krásne sa len prestriekať, nemusíte ho vlastne v podstate vôbec si dávať na ruky a dotýkať sa pleti, pokiaľ ste napríklad v práci alebo v lete. Stačí, keď sa prestriekate a ono sa dostane tam, kde treba. Ale čo je veľmi fantastické je, že neobsahuje alkohol, je vhodný aj pre citlivé plete. Obsahuje prírodné výťažky ako rozmarín, myrtu obyčajnú, myrta má upokojujúce účinky, vitamín B3, výťažky z bobuľ akácií, čiže čo je vlastne veľmi silný antioxidant. Je určený pre všetky typy pleti. Takže milé dámy, dnes nazveme si ju, ale ja som si ju teda nazvala korejskou kúrou, je, že vám ukážem, ako to robím. Samozrejme vždy na vyčistenú pleť, ja teraz nebudem si dávať na tvár, ale budem vám to ukazovať práve na krk a na dekolt. Ideme urobiť presne toto. Otvoríte donikum na vyčistenú pleť, nalejete si ho do dlane a ja naozaj veľmi jemným spôsobom si vlastne takto krásne vtriem na dekolt. Ja samozrejme to dávam aj na ruky, všade dookola, pretože naozaj mne sa veľmi krásne vypli. Určite ste si všimli, že tu mám jazvy, ktoré sú naozaj veľmi pekne vypnuté, už nie sú také stiahnuté a suché. A túto kúru, milé dámy, to vám krásne vsiakne. Opakujeme opäť 6 krát za sebou. Dostanete okamžitú hydratáciu, naozaj okamžitú. Tá pleť sa naozaj okamžite vypne a ja milujem ten pohľad do toho zrkadla ráno, práve preto, že jednoducho tá pleť sa naozaj krásne vypína, dostáva krásny efekt a je to vlastne okamžitý efekt. A ďalšia vec, ktorú robím je, že ja si vlastne tým, že to robím rukami, tak okamžitú hydratáciu dostávajú samozrejme aj tie moje ruky. Takže milé moje krásne dámy, toto je môj tip pre vás na to, ako mať krásny vypnutý dekolt aj na mojom nádhernom luxusnom veku. Je to len o tom, či chcete a či dokážete sami sebe dopriať toho luxusu a tej každodennej rutiny. Ahojte!